Zabudnite na všetko, čo ste si mysleli, že viete o nájomných vrahoch. Zabudnite na romantizovaných zabijakov z hollywoodských filmov, ktorí operujú v tieni s chladnou profesionalitou a morálnym kódexom. Dnes sa ponoríme do príbehu muža, ktorého meno sa stalo synonymom absolútnej brutality a slepej lojality. Muža, ktorý osobne zavraždil približne 300 ľudí a zorganizoval smrť viac ako 3000, čím premenil teror na umenie a vernosť svojmu pánovi na náboženstvo. Toto je príbeh Johna Jaira Velázqueza Vázqueza, známeho ako Popeye, pravá ruka Pabla Escobara, monštra, ktoré vzišlo z tých najobyčajnejších okolností. Pripravte sa zistiť, ako sa provinčný chlapec, ktorý sníval o službe zákonu, premenil na hlavného kata najkrvavejšieho zločineckého impéria v dejinách Latinskej Ameriky. Toto nie je fikcia. Toto je zdokumentovaná kronika z rodu zabijaka. 15. apríla 1962 roku sa v obci Yarumal v departemente Antioquia, Kolumbia, narodil chlapec menom John Jairo, syn Cerveleona Velázqueza Alvareza a jeho manželky. Yarumal je malé priemyselné mestečko v provincii, stratené medzi horami 110 kilometrov severne od Medellín, druhého najväčšieho mesta Kolumbie. Bolo to miesto, kde život plynul pomaly a predvídateľne, kde boli príležitosti obmedzené a obzory sa zdali rovnako úzke ako horské rokliny, ktoré obklopovali mesto. V čase Johnovho narodenia mal jeho otec 30 rokov a pracoval ako jednoduchý úradník snažiac sa zabezpečiť rodinu v podmienkach kolumbijskej provincie, kde bola chudoba normou a vyhliadky luxusom. Detstvo malého Johna Jaira nebolo plné radostí, ktoré sa zvyčajne spájajú s týmto obdobím života. Nehrali sme futbal, nejazdili sme na bicykloch, nerobili sme vôbec nič, spomínal o mnoho rokov neskôr v rozhovore pre kolumbijské noviny El Tiempo v 2013 roku. Život v Yarumale bol obmedzený, šedý, bez farieb a príležitostí. Bol to život, v ktorom chlapec nevidel svet mimo svojho malého mesta. Nevedel, že existuje niečo väčšie ako chudoba a rutina. Osud však pripravoval zmenu. Kvôli otcovej práci sa rodina Velázquezovcov presťahovala do Itagüí, predmestia Medellín, ktoré sa nachádza len pár kilometrov od srdca druhého najväčšieho mesta Kolumbie. A práve tu, podľa slov samotného Johna Jaira, začal vidieť svet. Itagüí v tých rokoch bolo priemyselnou zónou, vstupnou bránou do veľkého pulzujúceho Medellín, mesta kontrastov, kde luxus elity koexistoval s biedou slumov, kde sa legálne podnikanie prelínalo s podzemným zločinom a kde v tom istom čase začínal mladý Pablo Escobar svoj vzostup na vrchol drogového impéria. Pre tínedžera z provincie bol tento presun zjavením. Tu život vrel, tu boli príležitosti, aj keď nie vždy legálne. Medellín tých rokov bolo mestom, kde sa dalo stať kýmkoľvek, ak mal človek dostatok ambícií a vôľu prekročiť hranice. John Jairo, paradoxne, sníval o službe zákonu. Jeho prvou voľbou bola polícia. Vstúpil do kadeckej školy Kolumbijskej národnej polície, prestížneho inštitútu, ktorý školil budúcich strážcov zákona. Realita sa však ukázala byť vzdialená romantickým predstavám chlapca o službe. Sklamanie prišlo rýchlo. Disciplína, rutina, byrokracia, nízke platy a absencia hrdinstva, ktoré si predstavoval. Len niekoľko dní po nástupe John Jairo opustil policajnú školu bez toho, aby skutočne začal študovať. To však bol len prvý neúspešný pokus nájsť si svoje miesto v právnom systéme. Ďalším krokom bol vstup do školy študentov Kolumbijskej vojenskej námornej pechoty. Tu, medzi kadetmi študujúcimi námorníctvo, dostal mladý Velázquez prezývku, ktorá vstúpila do histórie kolumbijského zločinu a stala sa synonymom teroru Popeye. Dôvodom bola jeho podobnosť so slávnou kreslenou postavičkou, námorníkom Popeyom, hrdinom amerických komiksov a animovaných filmov. Spolužiaci ho tak nazvali kvôli jeho charakteristickým rysom tváre, štíhlej postave a faktu, že slúžil v námorníctve. Neskôr, keď už pracoval pre Escobara, podstúpil John Jairo plastickú operáciu, ktorá zmenila jeho charakteristický vzhľad, aby bol menej rozpoznateľný, ale prezývka mu zostala navždy. Ani námorná kariéra mu však nepriniesla spokojnosť. Realita služby sa ukázala ako nudná.
žiadne vojnové lode, žiadne zbrane, žiadne z hrdinstva a romantiky, ktoré si mladý muž z provincie predstavoval. Bola to jednoducho práca, rutina a nezaujímavá, ktorá nesľubovala ani slávu, ani bohatstvo. Sklamaný aj z tohto pokusu realizovať sa v legálnej sfére, John Jairo Velázquez, teraz známy ako Popeye, sa vrátil do Medellín. A práve tu, koncom 70. rokov, došlo k stretnutiu, ktoré určilo celý jeho budúci osud a osud tisícok ľudí, ktorí zahynuli jeho rukou. V Medellín sa Popeye stretol so svojím starým priateľom z detstva s prezývkou Pinina, ktorý v tom čase už pracoval pre rastúceho narkobaróna Pabla Escobara Gaviria. Pinina nielenže pracoval, bol jedným z prvých sikáriov kartelu, a bol to on, podľa slov samotného Popeja, kto ho naučil pracovať. Bola to práca úplne iného druhu. Nie nudná služba v námorníctve alebo polícii, ale svet násilia, peňazí, moci a adrenalínu. Svet, v ktorom sa mladý muž bez vzdelania a bez vyhliadok mohol stať niekým dôležitým, ak bol ochotný zabíjať. A Popeye sa ukázal byť viac než ochotný. Voľba bola urobená. Vo veku 18 rokov, v 1980 roku, dostal John Jairo Velázquez svoju prvú zákazku. Cieľom prvej zákazky bol obyčajný vodič autobusu na predmestí Envigado v Medellín. Príbeh tejto vraždy dokonale ilustruje povahu súdneho systému, ktorý Pablo Escobar budoval, a úlohu, ktorú v ňom zohrávali jeho sikáriovia. Vodič sa dopustil zdanlivo bezvýznamného priestupku. Keď matka Escobara priateľa vystúpila z jeho autobusu, spadla a on jej nepomohol vstať a odišiel, pričom ju nechal na ceste. Žena neskôr zomrela na následky zranení. Tento incident nezostal bez následkov. Keď priateľ dostal sumu peňazí, obrátil sa na Pabla Escobara so žiadosťou o pomstu vodiča za smrť jeho matky. Escobar takéto žiadosti neodmietal. Budoval si imič obrancu ľudu, muža, na ktorého sa dalo obrátiť, aby dosiahol spravodlivosť, keď štátny systém nefungoval. A práve vtedy 18-ročnému Popejovi bola zverená úloha vykonať tento rozsudok. Musel som zabiť vodiča autobusu na predmestí Envigado v Medellín, spomínal o mnoho rokov neskôr v rozhovore. Bola to jeho prvá obeť, prvá krv preliatá na príkaz muža, ktorému bol verný až do konca. A táto vražda mu otvorila dvere do nového života. Života profesionálneho zabijaka. Po úspechu prvej zákazky začal Popeye trénovať pod vedením svojho priateľa z detstva Pininu, ktorý bol už skúseným sikáriom v Escobarovej organizácii. Darwinson Daniel Muñoz Mosquera, známy ako Pinina, bol jedným z najbližších mužov Pabla Escobara a zohrával kľúčovú úlohu v násilnej štruktúre kartelu. Naučil ma pracovať, povedal Popeye o svojom mentorovi. Pinina naučil mladého Velázqueza všetko potrebné pre túto profesiu. Ako si vybrať zbrane, ako sa priblížiť k cieľu, ako konať rýchlo a efektívne, bez zanechania svedkov, ako uniknúť z miesta činu nepozorovane. Bola to skutočná remeselná práca, ktorá si vyžadovala chladnú kalkuláciu, absenciu emócií a absolútnu pripravenosť zabíjať na príkaz. Pinina bol majstrom vo svojom odbore. Podľa rôznych odhadov osobne zabil stovky ľudí a zúčastnil sa takmer všetkých hlavných zločineckých a teroristických operácií medellínskeho kartelu od 1983. do 1990. roku, kým ho nezabili pri prestrelke s políciou. Pod jeho vedením sa Popeye rýchlo stal profesionálom. V týchto prvých rokoch medzi 1980. a 1983. rokom sa medellínsky kartel rýchlo rozširoval a s ním rástla aj potreba ľudí ochotných použiť násilie. Popeye sa nielen naučil zabíjať, ale vstúpil do štruktúry, ktorá sa stávala jednou z najefektívnejších smrtiacich mašinérií v histórii organizovaného zločinu. Escobar vytvoril celú armádu sikáriov, mladých nájomných vrahov, z ktorých mnohí boli tínedžeri zo slumov Medellín, pre ktorých práca pre kartel bola jediným spôsobom, ako sa dostať z chudoby. Títo mladí ľudia, bez výhliadok v legálnej ekonomike, boli ochotní zabíjať za relatívne malé sumy peňazí a ich lojalita bola kupovaná nielen platom, ale aj pocitom príslušnosti k niečomu väčšiemu, k impériu, ktoré vyzývalo samotný štát. Popeye sa v tejto mase žoldnerov rýchlo presadil.
Jeho vojenský výcvik v námorníctve, hoci neúplný, jeho chladná kalkulácia a absolútna ochota splniť akýkoľvek Escobarov príkaz z neho robili cenný majetok. Začiatkom 80. rokov sa Popeye osobne stretol s Pablom Escobarom a toto zoznámenie sa premenilo na vzťah, ktorý definoval celý jeho život. Escobar sa v tých rokoch rýchlo menil z miestneho pašeráka na jedného z najmocnejších narkobaronov na svete, kontrolujúceho obrovské toky kokaínu smerujúceho do Spojených štátov. Potreboval ľudí, ktorým mohol bezpodmienečne dôverovať, ľudí ochotných zabíjať bez otázok a pochybností. Popeye sa stal jedným z nich. Neobmedzoval sa len na občasné zákazky, ale vstúpil do Escobarovho užšieho kruhu, stal sa jeho ochrankou a dôverníkom. Začal som ako ochrankár šéfa, potom som sa začal zúčastňovať zločinov a vražd ľudí. Stal som sa profesionálnym nájomným vrahom, spomínal Popeye v dokumentárnom filme. Bolo to obdobie, keď sa naučil nielen technické aspekty vraždy, ale aj psychológiu absolútnej lojality. Pre Popeya nebol Escobar len zamestnávateľom, stal sa El Patronom, mužom, ktorému bol bezhranične oddaný, pripravený obetovať všetko, vrátane vlastného života a života svojich blízkych. V týchto rokoch sa formovala násilná infraštruktúra medellínskeho kartelu. Mechanická dielňa umiestnená neďaleko pohrebníctva v jednej z štvrtí Medellín sa stala akýmsi hlavným sídlom pre sikáriov. Tu sa zhromažďovalo viac ako 100 nájomných vrahov, aby plánovali vraždy, únosy a atentáty. Bolo to miesto, kde sa preberali detaily operácií, rozdeľovali úlohy, dodávali zbrane. Popeye sa rýchlo stal jednou z kľúčových postav tohto systému. Zúčastnil sa desiatok operácií, eliminácie rivalov z iných kartelov, vraždy policajtov a sudcov, ktorí sa snažili postaviť Escobarovi, únosov tých, ktorí bránili pánovým obchodom. Každá úspešne splnená úloha posilňovala jeho pozíciu v organizácii a prehlbovala jeho ponorenie do sveta násilia, z ktorého už nebolo návratu. Do 1983 roku už Popeye nebol len obyčajným vykonávateľom. Stával sa jedným z najdôveryhodnejších Escobarových mužov, osobou, ktorej boli zverované tie najcitlivejšie a najnebezpečnejšie úlohy. Jeho meno si začínalo budovať povesť medzi sicáriami, povesť muža, ktorý nikdy nesklame, ktorý vykoná akýkoľvek rozkaz, akokoľvek krutý. A táto povesť rástla s každou novou vraždou, s každou novou operáciou. Blížili sa roky, keď teror medellínskeho kartelu dosiahne bezprecedentné rozmery a Popeye sa stane jedným z hlavných architektov tohto teroru, pravou rukou najnebezpečnejšieho muža Kolumbie. Ale zatiaľ v týchto prvých rokoch sa kládli základy tohto krvavého impéria, ktoré čoskoro otrasie celou krajinou. V polovici 80. rokov už Popeye nebol len jedným z mnohých sikáriov, ktorí vykonávali príležitostné zákazky. Prevzal úlohu poručíka vo vojenskej štruktúre medellínskeho kartelu, velil podľa vlastných vyhlásení polovici všetkých nájomných vrahov organizácie. To znamenalo riadiť stovky mužov pripravených zabiť na prvý rozkaz od tínedžerov zo slumov, pre ktorých puška bola jediným spôsobom obživy, po skúsených profesionálov s vojenským výcvikom. Štruktúra sikáriov kartelu bola organizovaná s takmer vojenskou presnosťou. Odhaduje sa, že 500 až 1000 nájomných vrahov operovalo pod vedením niekoľkých kľúčových veliteľov a Popeye bol jedným z najvplyvnejších z nich. Jeho kolegovia vo velení boli rovnako nemilosrdní profesionáli v oblasti násilia, Lakika, známy aj ako Dandy Muñoz Mosquera, jeho brat Tyson, samotný Pinina a bratia Pisco. Spolu koordinovali operácie, ktoré držali celú Kolumbiu v šachu. Na rozšírenie rozsahu teroru kartel vytvoril tzv. Oficinas, úradovne, kriminálne centrá v hlavných mestách Kolumbie, vrátane hlavného mesta Bogoty a mesta Cali, územia hlavných rivalov Escobara. Tieto úradovne slúžili ako koordinačné centrá pre plánovanie a vykonávanie útokov, únosov a vražd. Cez ne prechádzali príkazy z Medellín, distribuovali sa zbrane a prideľovali sa úlohy miestnym vykonávateľom. Popeye zohral kľúčovú úlohu pri riadení tejto siete násilia. Oficina de Envigado, jedna z najznámejších z týchto štruktúr, prežila samotný medellínsky kartel
a fungovala po 10 ročia po Escobarovej smrti, pretransformujúc sa na nezávislú zločineckú organizáciu. Ale v tých rokoch to bol len jeden z nástrojov v rukách Popaju a ostatných poručíkov kartelu. Charakteristickou črtou operácií kartelu bola cynická ochota použiť akékoľvek prostriedky a akúkoľvek osobu. Popaj viedol sikáriov, medzi ktorými boli dokonca aj policajti, ktorí si vyzliekali uniformy, aby útočili na vlastných kolegov. Bola to korupcia na bezprecedentnej úrovni, keď sa predstavitelia zákona premenili na nájomných vrahov, čím sa zrušili posledné hranice medzi štátom a zločineckým svetom. Escobar štedro platil za zradu a mnohí súhlasili, vybrali si peniaze namiesto povinnosti. Popaj koordinoval tieto operácie s chladnou účinnosťou, uvedomujúc si, že vo vojne proti štátu sú všetky prostriedky dovolené. 17. decembra 1986 roku spáchal medellínsky kartel jednu z najvýraznejších vražd v histórii kolumbijskej žurnalistiky. Cieľom bol Guillermo Cano Izaza, riaditeľ novín El Espectador, jednej z mála publikácií v Kolumbii, ktorá odolávala zastrašovaniu kartelu a naďalej publikovala články o Escobarovom obchode s drogami a korupcii štátnych úradníkov. Cano viedol noviny 27 rokov a 34 rokov až do dňa svojej smrti bol symbolom nezávislej žurnalistiky v krajine, kde hovoriť pravdu znamenalo podpísať si vlastný rozsudok smrti. V ten večer, keď 61-ročný Cano vychádzal z redakcie v Bogote, sikáriovia kartelu ho zasypali gúľkami z automatických zbraní. Popeye neskôr priznal, že sa zúčastnil stretnutia, na ktorom lídri medellínskeho kartelu, vrátane samotného Pabla Escobara, rozhodli o eliminácii novinára za jeho publikácie proti drogovému kartelu a určili spôsob vykonania rozsudku. Zabiť Cana bolo ľahké, pretože štát mu neposkytoval ochranu napriek evidentnému nebezpečenstvu, cynicky poznamenal Popaj v rozhovore z väzenia. Táto vražda sa stala symbolom toho, ako ďaleko zašiel teror kartelu. Teraz zabíjali nielen policajtov a rivalov, ale aj tých, ktorí sa odvážili len písať pravdu. V 2010 roku kolumbijská generálna prokuratúra vyhlásila vraždu Cana za zločin proti ľudskosti, čo znamenalo, že premlčacie lehoty pre tento prípad nikdy nevypršia. Ale Cano bol len jedným zo stoviek ľudí zabitých na základe príkazov, ktoré prechádzali cez Popeye. V tých rokoch sa zúčastnil na eliminácii policajného plukovníka Chaimeho Ramíreza Gómeza v 1986 roku, jedného z najaktívnejších bojovníkov proti obchodovaniu s drogami. Bol zapojený do únosov vysoko postavených politikov, ktorých kartel používal ako nástroj tlaku na vládu. Každá operácia bola starostlivo plánovaná, každý detail bol premyslený a Popaj ako poručík sikáriov zabezpečoval, aby všetko bolo vykonané bezchybne. Jeho úlohou nebola len osobná účasť na vraždách, ale koordinoval, plánoval, riadil toky násilia, ktoré mali zlomiť vôľu štátu odolávať. Tieto roky od 1984. do 1986. boli obdobím upevňovania Popajovej moci v rámci kartelu. Premenil sa z jednoduchého vykonávateľa na jedného z hlavných architektov teroru, muža, od ktorého rozhodnutí záviseli životy stoviek ľudí. Jeho blízkosť k Escobarovi sa posilňovala s každou úspešnou úlohou a jeho povesť medzi sikáriami rástla. Nebol len vrahom, bol veliteľom, stratégom, mužom, ktorý dokázal zorganizovať rozsiahlu operáciu a bez problémov ju dokončiť. A práve táto povesť mu umožnila udržať si svoju pozíciu aj v najkrvavejších rokoch vojny kartelu proti štátu, ktoré ešte len mali prísť. Do 1987 roku vstúpila vojna medellínskeho kartelu proti kolumbijskému štátu do fázy absolútneho teroru, keď žiadna pozícia ani štatút už nezaručovali bezpečnosť. Popaj, ako jeden z hlavných vykonávateľov Escobarovej vôle, sa nachádzal v epicentre tejto vojny a koordinoval operácie, ktoré mali zlomiť vôľu odporu úradov. V januári 1988 roku kartel uskutočnil dve únosové operácie, ktoré demonštrovali celú smelosť a rozsah jeho ambícií. 18. januára bol unesený Andrés Pastrana Arango, v tom čase kandidát na starostu Bogoty, syn bývalého kolumbijského prezidenta Misaela Pastranu Borrera a budúci prezident krajiny.
Popeye osobne riadil túto operáciu a starostlivo plánoval každú jej fázu. Šéf ho sledoval od 1983 roku, rozprával Popeye o mnoho rokov neskôr na videostretnutí so samotným Pastranom. Únos bol dobre naplánovaný. Pre zločinca bolo držať v zajatí takého človeka ako vy niečo fantastické, pretože ste predstavovali veľa. Bolo to ako držať Kolumbiu a vládu vo vlastných rukách. Keď sikáriovia zastavili Pastranovo auto, predstavili sa ako členovia ľavicovej gerilovej skupiny M19, aby zmiatli rukojemníka. Bol som veľmi nevedomý a on veľmi inteligentný, spomínal Popeye. Odporoval mi a pýtal sa, kto sme. Keď som mu povedal, že ho uniesli na príkaz Pabla Escobara, jeho svet sa zrútil. Pastrana strávil v zajatí takmer týždeň a jeho oslobodenie sa udialo tragickým spôsobom vďaka vražde iného rukojemníka. 25. januára 1988 roku, len týždeň po únose Pastranu, kartel zajal ešte dôležitejšiu osobnosť. Generálneho prokurátora Kolumbie Carlosa Maura Hoyosa Jiméneza. Podľa svedectva Popeya chcel Escobar Hoyosa politicky súdiť z obvinenia zo zrady, domnievajúca, že prijal úplatky od DEA za schválenie vydania kolumbijských občanov do Spojených štátov, pričom súčasne bral peniaze od Escobara za jeho zrušenie. Hoyos bol zranený počas zajatia a bol držaný na ranči vo východnej Antiokii, strážený 3 osobami. Keď však polícia spustila rozsiahlu čistiacu operáciu v oblasti, približujúc sa k miestu zadržiavania oboch rukojemníkov, Escobar zavolal Popeyu s brutálnym príkazom. Idú nám vytrhnúť Pastranu, pretože ich policajná operácia je impozantná. Našou jedinou šancou, ako si ho udržať, je ísť zabiť generálneho prokurátora a varovať ich, aby zastavili operáciu. Popeye sa prezliekol, obliekol si svetér a okuliare, naložil starý džíp s knihami a liekmi, aby sa zamaskoval a odišiel na ranč, kde bol držaný Hoyos. Tam chladnokrvne zabil generálneho prokurátora Kolumbie. Hneď po vražde Popeye zavolal rozhlasovú stanicu a oznámil vraždu. Keď polícia dorazila do úkrytu, kde bol držaný Pastrana, únoscovia mu priložili zbraň k hlave a pohrozili, že ho zabijú. Jeden z dôstojníkov sa ponúkol, že zaujme Pastranovo miesto a budúci prezident bol oslobodený. Takto vražda generálneho prokurátora zachránila život budúcemu prezidentovi, čo je krutá irónia osudu. Najotrasnejší zločin, do ktorého bol Popeye zapojený, bola však vražda, ktorá otriasla celou Kolumbiou a určila budúci priebeh vojny medzi štátom a kartelom. 18. augusta 1989 roku v plnom prúde volebnej kampane bol v meste Soaša na predmestí Bogoty zavraždený Luis Carlos Galán Sarmiento, hlavný kandidát na prezidenta Kolumbie, ktorý viedol prieskumy s 60% popularitou. Galán bol neochvejným odporcom drogových kartelov a podporoval vydávanie narkobarónov do Spojených štátov, čo z neho robilo hlavnú hrozbu pre Escobara a celé jeho impérium. V ten večer Galán napriek početným vyhrážkam smrťou vystúpil na pódium pred 10 000 prívržencov na politickom mítingu. Bol chránený 18 ozbrojenými bodyguardmi, ale to nepomohlo. Keď vystúpil na pódium, nájomní vrahovia kartelu spustili paľbu z automatických zbraní, zasypávajúc politika gúľkami pred tisíckami ľudí. Galán zomrel spolu s bodyguardom a miestnym úradníkom. Najmenej ďalších 10 ľudí bolo zranených. Popeye neskôr priznal svoju spoluúčasť na organizácii tejto vraždy a uviedol, že na operácii sa zúčastnil aj polný veliteľ Carlos Castaño, budúci zakladateľ pravicových polovojenských formácií. Vražda Galana bola prelomovým bodom. Rozpútala vojnu, ktorú žiadna strana nechcela. Vojnu medzi kolumbijským štátom a vydávateľnými, ako sa nazývala skupina narkobarónov bojujúcich proti vydávaniu. Obe strany utrpeli v tejto vojne rekordné straty. V tom istom roku sa Popeye zúčastnil neúspešnej misie, ktorej cieľom bola eliminácia policajného plukovníka, ale ktorá sa skončila vraždou guvernéra departementu Antioquia Antónia Roldana Betancura 4. júla 1989 roku. Operácia nešla podľa plánu, namiesto určeného cieľa sa obeťou stal jeden z najvyšších predstaviteľov regiónu.
Táto vražda ešte viac prehlbila konflikt a demonstrovala, že kartel bol ochotný zabiť kohokoľvek, kto mu stál v ceste, aj keď obeť nebola cieľom. Najkrvavejšou zložkou Escobarovej vojny bolo systematické vyvražďovanie policajtov. Kartel vyhlásil skutočný hon na predstaviteľov zákona a ponúkal obrovské sumy peňazí za hlavu každého zabitého policajta. Podľa rôznych odhadov bolo v tých rokoch v Medellín zabitých viac ako 250 policajtov. Popeye koordinoval mnohé z týchto útokov. Sikáriovia na motorkách sa priblížili k policajným hliadkam a zasypali ich guľkami bez toho, aby im dali akúkoľvek šancu. Vyhadzovali do vzduchu policajné stanice, strieľali na domy dôstojníkov. Bol to čistý teror, zameraný na zastrašenie všetkých, ktorí sa odvážili postaviť kartelu. A Popeye bol jedným z hlavných architektov tohto teroru. 7. novembra 1989 roku, len 2,5 mesiaca po vražde Luisa Carlosa Galana, spáchal medellínsky kartel teroristický čin, ktorý prekonal brutalitou všetko, čo sa stalo predtým a navždy vstúpil do histórie ako jeden z najmonštróznejších útokov na civilné letectvo. O 7 hodine a 13 minút ráno vzlietol z medzinárodného letiska El Dorado v Bogote let 203 spoločnosti Avianca smerujúci do mesta Cali. Na palube Boeingu 727 bolo 107 ľudí, pasažierov a posádka, z ktorých väčšina cestovala za prácou, navštíviť príbuzných alebo sa vrátiť domov. 5 minút po štarte, keď lietadlo dosiahlo výšku 4000 metrov a vyvinulo rýchlosť 794 km za hodinu, nad obcov Soacha sa ozval výbuch. Plastická výbušnina, umiestnená pod jedným z pasažierských sedadiel nad krídlom, detonovala, prebila trup lietadla a zapálila palivové výpary v centrálnej nádrži. Svedkovia na zemi videli, ako z pravej strany trupu šľahajú plamene a potom druhý, silnejší výbuch, ktorý roztrhal lietadlo na kusy. Predná časť sa oddelila od zadnej a horiace trosky padali na zem v okruhu 5 kilometrov okolo Soachy. Všetkých 107 ľudí na palube zomrelo okamžite. Spolu s nimi zomreli 3 osoby na zemi, na ktoré spadli horiace trosky. Bol to masakér spáchaný vo výške 4000 metrov. Vyšetrovanie, ktoré viedli kolumbijské úrady s účasťou FBI, rýchlo zistilo príčinu katastrofy. Nešlo o technickú poruchu alebo nehodu, ale o teroristický čin, starostlivo naplánovaný Pablom Escobarom a jeho kartelom. Čierne skrinky, nájdené v troskách 28. novembra, hoci boli vážne poškodené výbuchom, potvrdili verziu bomby. Nahrávka sa náhle prerušila, čo zodpovedalo detonácii. Analýza FBI určila, že príčinou havárie bola bomba s hmotnosťou približne 1 kg dynamitu, umiestnená v pasažierskej kabíne a aktivovaná výškomerom nastaveným na explóziu vo výške 13 000 stôp. Na troskách trupu v blízkosti pravého krídla boli nájdené stopy vysokoenergetickej detonácie a analýza preukázala prítomnosť plastickej výbušniny, pravdepodobne C4, materiálu bežne používaného teroristickými skupinami. Bomba bola umiestnená pod sedadlom v pasažierskej kabíne, precízne vypočítaná tak, aby prebila trup lietadla a spôsobila explóziu palivových nádrží. Najstrašnejšie na tejto tragédii však bolo, že všetkých 110 obetí zomrelo nadarmo. Skutočným cieľom bomby bol kandidát na prezidenta César Gaviria Trujillo, ktorý mal v úmysle nastúpiť na tento let. Gaviria, podobne ako zosnulý Galán, bol neochvejným odporcom drogových kartelov a podporoval vydávanie narkobaronov do Spojených štátov. Jeho eliminácia bola strategickým cieľom Escobara. Ale v poslednej chvíli Gaviria zmenil svoje plány a nenastúpil na let 203, čím sa zachránil pred smrťou čírou náhodou. Kartel vyhodil lietadlo plné nevinných ľudí, bez toho, aby sa vôbec uistil, že cieľ bol skutočne na palube. 110 ľudí zomrelo kvôli niekomu, kto medzi nimi nebol. Popeye o mnoho rokov neskôr opísal túto operáciu s cynickou pýchou. Bomba v kufri bola umelecké dielo, povedal v rozhovore pre Daily Beast v 2018 roku. Kartel presvedčil naivného mladíka, aby vzal kufor na palubu s tým, že chceli zaznamenať rozhovor jedného z pasažierov a požiadali ho, aby kufor počas letu otvoril. Mladík nevedel, že v kufri je bomba a keď ju otvoril, detonátor sa aktivoval.
Stal sa neúmyselným kamikadze, zabil seba a 109 ďalších ľudí. Všetci sme chápali, že ak by bomba explodovala na nesprávnom mieste, nezapálila by palivové nádrže lietadla a kapitán by mohol lietadlo zachrániť, vysvetlil Popeye. Preto sme vytvorili domino efekt s palivom uloženým v krídlach lietadla, dynamitom v kufri a tlakom v lietadle, smrtiacu kompozíciu. Bolo to inžinierstvo smrti, chladný výpočet, ako čo najefektívnejšie zabíjať ľudí vo výške 4000 metrov. Popeye tiež uviedol, že operáciu výbuchu lietadla Avianca naplánoval polný veliteľ Carlos Castaño, ktorý v tých rokoch ešte pracoval pre Escobara, ale neskôr sa proti nemu obrátil a pomohol ho prenasledovať predtým, ako v polovici 90. rokov viedol vlastný oddiel smrti pravicových polovojenských formácií, zložený z 30 000 bojovníkov. Castaño bol jedným z najnemilosrdnejších a najefektívnejších veliteľov kartelu a jeho účasť na plánovaní útoku urobila operáciu ešte profesionálnejšou a smrtonosnejšou. Výbuch letu 203 spoločnosti Avianca sa stal bodom, z ktorého už nebolo návratu. Bol to zločin, ktorý otriasol nielen Kolumbiou, ale aj celým svetom. Vražda 100 nevinných ľudí na oblohe ukázala, že Medellínsky kartel bol pripravený na akúkoľvek brutalitu pre svoje ciele. Vláda vyhlásila vojnu vydávateľným, spustila rozsiahle čistiace operácie a medzinárodné spoločenstvo zvýšilo tlak na Kolumbiu. Ale pre Popeya a ostatných sikáriov to bola len ďalšia operácia, ďalšia úloha vykonaná na príkaz pána. Ale spomedzi všetkých vražd, ktoré spáchal Popeye, bola jedna, o ktorej neskôr povedal, že to bol najtemnejší moment jeho života. Bola to vražda, ktorá ho prinútila vybrať si medzi láskou a lojalitou k pánovi a on si vybral to, čo si vždy vyberal. Volala sa Wendy Chavariaga Gil a bola milenkou samotného Pabla Escobara predtým, ako začala vzťah s Popeyom. Wendy bola krásna mladá žena z bohatej rodiny, ktorá sa pohybovala v kruhoch kartelu. Otehotnela s Escobarom, ale pán toto tehotenstvo neschvaľoval. 4 spolupracovníci kartelu ju uniesli a odviezli k veterinárovi, kde jej urobili potrat bez anestézie, čo bol krutý zákrok zameraný na potrestanie a poníženie. Potom Wendy, túžiaca po pomste, začala spolupracovať s výskumným blokom, elitnou jednotkou kolumbijskej polície, ktorá prenasledovala Escobara. Stala sa informátorkou a poskytovala informácie o polohe pána a jeho operáciách. Zároveň začala romantický vzťah s Popeyom, možno preto, aby získala prístup k podrobnejším informáciám, alebo možno preto, že k nemu prechovávala city. Popeye sa do nej úprimne zamiloval. Bola to zriedkavá emócia pre profesionálneho zabijaka, ktorá prenikla cez pancier násilia a cynizmu. Zrada vo svete kartelu sa však neodpúšťa. Jedného dňa Escobar zavolal Popeya a pustil mu nahrávku rozhovoru Wendy s kapitánom výskumného bloku. Žena, ktorú Popeye miloval, pracovala pre nepriateľov, poskytovala informácie, ktoré by mohli viesť k smrti samotného Escobara a všetkých jeho mužov. El Patrón mi ukázal hlasovú nahrávku, ako Wendy hovorí s kapitánom výskumného bloku. Spomínal Popeye v rozhovore pre kolumbijský magazín Semana v 2014 roku. A povedal mi: pán Popeye, viete, čo musíte urobiť. Bola to voľba medzi plata a plomo, striebrom alebo olovom, životom alebo smrťou. V Escobarovom systéme bola voľba vždy jednoduchá. Buď ste s nami, alebo ste proti nám. Popeye si vybral plata, lojalitu k pánovi. A musel som zabiť slečnu Wendy, milujúciu celou dušou, priznal. Bol som zamilovaný, nebol som schopný zabiť ju sám, tak som poslal chlapcov, ktorí pre mňa pracovali, a zabili sme ju. Popeye zorganizoval stretnutie s Wendy v kaviarni a slúbil jej rande. On sám sa však nedostavil. Namiesto toho zavolal do kaviarne a požiadal, aby Wendy zavolali k telefónu. Keď sa priblížila k prístroju, 2 sikáriovia, ktorých poslal Popeye, sa k nej priblížili zozadu a 2-krát vystrelili. 1 strela do každého spánku. Wendy spadla do kaluže krvi hneď vedľa telefónu, držiaca slúchadlo v ruke. Hneď po streľbe Popeye prešiel autom okolo kaviarne, aby sa uistil, že práca bola vykonaná. Videl telo ženy, ktorú miloval, ležiace na zemi v krvi a odišiel. Bola to voľba, ktorá ho prenasledovala aj o 10 ročia neskôr.
Vražda Wendy bola šialenstvo, povedal neskôr z väzenia. Nič neľutujem, či minulosť sa nedá zmeniť, ale niekedy vo väzenskej cele to ľutujem. Ak jedného dňa opäť uvidím Wendy, môžem povedať len odpusť mi. Nebol som to ja. Mal som všetko to násilie v hlave. Bol som veľmi lojálny k Pablovi Escobarovi. Vražda Wendy sa odohrala v 1990 roku v plnom prúde vojny medzi kartelom a štátom. Bol to čas, keď sa lojalita preverovala krvou, keď sa najmenšie podozrenie z vlastizrady trestalo smrťou. Popej preukázal svoju vernosť tým najkrutejším spôsobom, zabil ženu, ktorú miloval na príkaz pána. Tento čin upevnil jeho pozíciu ako jedného z najvernejších mužov Escobara, muža pripraveného obetovať všetko pre El Patrona. Ale táto vernosť mala cenu, ktorú Popaj platil po zvyšok svojho života. Zo všetkých stoviek vražd, ktoré spáchal alebo zorganizoval, bola práve táto jediná, ktorá mu spôsobila akýkoľvek náznak výčitiek. Nič zlé som neurobil, povedal o svojich zločinoch, ale keď prišla reč na Wendy, v jeho hlase bola trhlina, náznak ľudskosti, pochovanej pod vrstvami násilia. Tento príbeh dokonale ilustruje povahu vzťahov v rámci medellínskeho kartelu. Bol to svet, v ktorom osobné pocity nič neznamenali tvárou v tvár lojalite k organizácii, kde láska bola slabosťou, ktorú bolo možné zneužiť a zrada sa trestala okamžite a bez milosti. Popeye bol produktom tohto systému, muž vychovaný v kultúre absolútnej podriadenosti vôli pána a preukázal svoju vernosť tým najstrašnejším spôsobom, premenil lásku na vraždu na príkaz. Do 1991 roku sa situácia pre medellínsky kartel stala kritickou. Teror, ktorý Escobar rozpútal proti štátu, sa obrátil proti nemu. Teraz pána a jeho mužov prenasledovali nielen kolumbijské úrady, ale aj celá koalícia nepriateľov, z ktorých každý túžil po krvi. Výskumný blok, elitná jednotka kolumbijskej národnej polície, vytvorená špeciálne na zajatie Escobara, pozostávala z viac ako 600 dôstojníkov, špeciálne vybraných pre ich neúplatnosť a vycvičených inštruktormi zo Spojených štátov a kolumbijskej armády. Boli podporovaní americkým úradom pre kontrolu narkotík, DA, Delta Force, Navy Seals a tajnou spravodajskou skupinou americkej armády, známou pod rôznymi kódovými názvami vrátane Centra Spike, ktorá zachytávala a triagovala Escobarovú komunikáciu. Bola to prenasledovacia mašinéria, ktorá používala pokročilé technológie a neobmedzené zdroje. Najnebezpečnejšou hrozbou pre Escobara sa však stala skupina, ktorá operovala mimo zákona, Los Pepes, skratka pre španielsku frázu Los Perseguidos por Pablo Escobar, ľudia prenasledovaní Pablom Escobarom. Táto polovojenská organizácia bola vytvorená v 1993 roku bývalými spojencami Escobara, členmi polovojenských formácií a obyvateľmi Medellín unavenými z teroru kartelu. Skupinu financoval Cali kartel, hlavní rivali Escobara, a viedli ju bratia Castaño, vrátane toho istého Carlosa Castaña, ktorý kedysi pomáhal plánovať výbuch lietadla Avianca a ktorý sa teraz obrátil proti svojmu bývalému pánovi. Los Pepes konali s krutosťou, ktorá prekonala dokonca Escobarove vlastné metódy. Zabíjali každého, kto mal nejaké spojenie s pánom, bodyguardov, účtovníkov, právnikov, príbuzných, priateľov. Zapálili alebo vyhodili do vzduchu desiatky nehnuteľností patriacich Escobarovi, jeho rodine a spolupracovníkom, vrátane dvoch majetkov jeho matky Hermildy Gaviria. Na uliciach Medellín sa objavovali telá sikáriov kartelu, obesení s nápisom Los Pepes. Bol to teror proti teroru, vyhladzovacia vojna. Existovali obvinenia, že jeho výskumný blok spolupracoval s Los Pepe, čím v podstate využíval skupinu smrti na elimináciu Escobarových mužov mimoriadnymi prostriedkami. V marci 1993 roku americké veľvyslanectvo v Bogote vo svojich správach uviedlo, že pokles teroristických útokov kartelu možno vysvetliť kombináciou neustáleho tlaku vyvíjaného kolumbijskými bezpečnostnými silami a Pepes proti Escobarovi a jeho spolupracovníkom. V tom istom mesiaci boli zabití 4 hlavní poručíci Escobara, 2 bezpečnostnými silami, 2 Los Pepes. Hranica medzi zákonom a nezákonnosťou sa v tomto hone stierala.
Pod týmto bezprecedentným tlakom sa Escobarova organizácia začala rúcať. Tisícky ľudí spojených s kartelom sa začali vzdávať úradom alebo prechádzať na stranu Los Pepes. Sikariovia, ktorí boli kedysi pripravení zomrieť za pána, teraz hľadali spôsoby, ako si zachrániť život. Aj najbližší spolupracovníci Escobara začínali pochybovať o budúcnosti. 22. júla 1992 roku sa Escobar, ktorý sa nachádzal vo väzenskom paláci La Catedral, ktorý si sám postavil pre svoje zadržanie v dohode s vládou, dozvedel, že úrady ho plánujú previesť do skutočného väzenia. V tú istú noc utiekol so skupinou svojich mužov, vrátane brata Roberta a niektorých svojich najbližších spolupracovníkov. Útek sa odohral priamo pod nosom stoviek vojakov, ktorí obklúčili väzenie. To znamenalo začiatok poslednej kapitoly vojny, hon na najnebezpečnejšieho muža Kolumbie. 19. novembra 1992 roku, 4 mesiace po Escobarovom úteku, Popeye urobil rozhodnutie, ktoré mu zachránilo život. Vzdal sa kolumbijským úradom spolu s Escobarovým bratom Robertom, známym ako Diosito, Medvedík, a ďalším spolupracovníkom menom Otoniel González, známym ako Otto. Traja bývalí lídri kartelu sa predstavili špeciálnej súdnej komisii vo vidieckej oblasti departementu Antioquia, podstúpili lekárske prehliadky a výsluchy na tajnom mieste, po ktorých boli prevezení do väznice s maximálnou ostrahou v Itagui. Utekli sme z väznice Envigado, pretože by nás tam zabili, vysvetlil Popeye televíznemu reportérovi. Nemám nič nevyriešené so súdnymi orgánmi, preto som sa vzdal, dodal Roberto Escobar. Guvernér Antioquie Juan Gómez označil tieto kapitulácie za nový krok v hľadaní mieru v Medellín. Ale kapitulácia nasledovala po 3 týždňoch represií kartelu, ktoré si vyžiadali životy 20 policajtov. Popeye novinárovi vyhlásil: nič zlé som neurobil. Toto bol jeho postoj vtedy a zostal jeho postojom počas nasledujúcich 22 rokov väzenia. Tým, že sa vzdal, vyhol sa osudu mnohých svojich spoločníkov, ktorých v nasledujúcich mesiacoch vystopovali a zabili Los Pepes alebo to výskumný blok. Vo väznici v Itagui sa pripojil k bratom Okovcom, Fabiovi, Jorgemu a Juanovi Davidovi, lídrom vojenského krídla kartelu, ktorí sa vzdali rok predtým, a najmenej 6 ďalším lídrom kokaínovej siete. Za mrežami strávil Popeye 22 rokov, čím sa stal jednou z najkontroverznejších postáv v histórii kolumbijského väzenského systému. Väznica Kombita, kde bol väčšinu svojho času zadržiavaný, sa stala miestom, kde odhalil rozsah svojich zločinov, šokujúcich aj pre krajinu zvyknutú na násilie. V početných rozhovoroch z väzenia Popeye priznal osobnú vraždu približne 300 ľudí, vrátane vojakov, policajtov, rivalov z iných kartelov a nevinných civilistov. Ale to bola len časť pravdy. Priznal sa aj k organizovaniu vraždy viac ako 3000 ďalších obetí, prevažne civilistov, ktorí zomreli pri teroristických útokoch, výbuchoch a masakroch, ktoré plánoval a koordinoval ako poručík sikáriov. Na tejto úrovni už nepočítate, povedal v rozhovore z 2015 roku. Neurobil som zárez za každým, keď som niekoho zabil. Tieto čísla, 300 osobných vražd a 3000 zorganizovaných, znamenali, že na svedomí jediného muža ležalo viac mŕtvych ako v niektorých malých vojnách. Popeye nepreukázal ľútosť nad svojimi činmi. Nič zlé som neurobil, opakoval znova a znova. Bola to krutá vojna. Medellínsky kartel proti Cali kartelu, proti vláde, proti Američanom. Ale problém vojny je, že sú tu nevinné obete, sú tu tehotné ženy, ktoré sú zasiahnuté. Povedal so vzdychom, ako by ľutoval nevyhnutné vedľajšie škody, nie svoju vlastnú voľbu zabíjať. V 2015 roku už na slobode vyhlásil: nie som psychopat. Pre muža, ktorý osobne zabil približne 300 ľudí, znelo toto tvrdenie ako tragická sebairónia. Ale roky väzenia nezostali na Popeyovi bez stopy. Stal sa cenným svedkom pre kolumbijské úrady, spolupracoval s prokurátormi a poskytoval podrobné informácie o štruktúre kartelu, jeho operáciách a objednávateľoch zločinov.
Práve jeho svedectvo prispelo k obvineniu bývalého ministra spravodlivosti Alberta Santofimia, politika spojeného s kartelom, za organizovanie vraždy Luisa Carlosa Galána v 1989 roku. Santofimio bol rivalom Galana v prezidentských voľbách v 1990 roku a podľa svedectva Popeja nariadil ho zabiť, aby si otvoril cestu k moci. V 2007 roku bol Santofimio za tento zločin odsúdený na 24 rokov väzenia. Popejová spolupráca s úradmi bola základom pre zníženie jeho trestu. Pôvodne odsúdený na 35 rokov väzenia, dosiahol zníženie trestu na 23 rokov za dobré správanie a poskytnutie informácií. 19. augusta 2014 roku bol Popaj prepustený z väznice s maximálnou ostrahou v Kombita po tom, čo si odpíkal 22 rokov trestu, čo predstavovalo 3/4 jeho 30-ročného trestu za účasť na vražde Luisa Carlosa Galána. Mal 52 rokov. Opustil väzenie pod prísnym policajným dohľadom, čo bolo znakom rizík, ktoré ho podľa jeho presvedčenia na slobode ohrozovali. Popejeho prepustenie vyvolalo vlnu rozhorčenia a rozdelilo kolumbijskú spoločnosť. Mnohé obete kartelu a príbuzní zosnulých trvali na tom, že ešte nezaplatil za všetky svoje zločiny. Federico Arellano, prezident nadácie je Kolumbia s pamäťou, ktorý pri výbuchu lietadla Avianca prišiel o otca, odsúdil jeho prepustenie na Twitteri. Obete medellínskeho kartelu odmietajú príkaz na prepustenie Popaja. Pred 24 rokmi a 9 mesiacmi Escobar, Popeye a jeho kartel prerušili život 107 pasažierov počas letu. Blíži sa 25 rokov beztrestnosti. Iní sa domnievali, že po 2 desaťročiach vo väzení nadišiel čas dať mu druhú šancu. Spory o spravodlivosť jeho prepustenia neutíchli celé mesiace. Kritici poukázali na to, že dodatočný trest, vydaný v 2008 roku, mal znamenať, že ešte nemohol byť prepustený. Ale právne nuancy kolumbijského súdneho systému mu umožnili výjsť skôr. V čase prepustenia ho čakala podmienečná lehota trvajúca 4 roky, počas ktorej sa mal pravidelne hlásiť úradom. Sám Popaj odhadoval svoje šance na zabitie po prepustení na 80%. Miloval som Pabla Escobara Gaviria ako človeka, ako svojho priateľa, povedal korešpondentovi AFP v 2015 roku, ale videl som aj iného Pabla a tento Pablo Escobar Gaviria bol vrah, terorista, drogový obchodník, únosca a vydierač. To bolo jedno z mála priznaní, že jeho pán bol monštrum, aj keď s výhradami o láske a priateľstve. Ale aj po prepustení na slobodu Popaj nemal v úmysle zmiznúť v tieni. Čakal ho nový život, život mediálnej osobnosti, internetovej celebrity a kontroverznej postavy, ktorej vyhlásenia by vyvolávali hnev aj obdiv. 22 rokov za mrežami ho síce preverilo, ale nezmenilo jeho názory na minulosť. Na slobode sa Popaj rýchlo premenil na jednu z najkontroverznejších mediálnych osobností Kolumbie. V auguste 2015 roku, presne rok po jeho prepustení, spustil svoj kanál na YouTube s názvom Popeye Arrepentido, kajúci Popeye. Rozhodol som sa vytvoriť tento kanál, aby som bol v kontakte s ľuďmi a čestne rozprával skutočný príbeh medellínskeho kartelu bez vymyslených právd alebo zlomyselných klamstiev, vysvetlil v rozhovore pre El País. Urobil som to, aby som ukázal, že páchanie zločinov sa neoplatí. Kanál rýchlo získal popularitu. Do 2016 roku už zverejnil viac ako 80 videí, nazbieral takmer 10 miliónov zhliadnutí a prilákal približne 120 000 odberateľov. Do 2018 roku sa počet odberateľov vyšplhal na 600 000, čím sa bývalý nájomný vrah stal skutočnou internetovou hviezdou. Jeho publikum bolo prevažne mladé a pravicovo orientované pre jeho politické názory, obdivujúce jeho príbehy o karteli a jeho úprimnosť. Obsah kanála však ostro kontrastoval s vyhláseniami o lútosti. Videá často začínali alebo končili animáciou letiacej guľky cez obrazovku a dier po guľkách objavujúcich sa na čiernom pozadí. Popaj otvorene obdivoval Pabla Escobara, ktorého nazýval El Patrón, a hovoril o ňom s náklonnosťou a rešpektom napriek zriedkavým kritikám.
Predtým, ako začnem, chcem povedať, že všetko, čo Pablo Emilio Escobar Gaviria urobil, bolo zlé, povedal vo videu zverejnenom v decembri 2015 roku pri príležitosti 22. výročia Escobarovej smrti. Je dôležité, aby sa nové generácie nefixovali na postavu Pabla Escobara a už vôbec nie na moju. Nesmieme byť pre nikoho vzorom. Sme banditi. Tieto slová však sneli pokrytecky na pozadí hodín videí, v ktorých nostalgicky spomínal na časy kartelu a svoju lojalitu k pánovi. Popeye sa aktívne vyjadroval k politickým témam a zastával krajne pravicové názory. Otvorene podporoval bývalého kolumbijského prezidenta Alvara Uribeho Véleza, ktorého vláda bola spojená s pravicovými polovojenskými formáciami, zodpovednými za početné porušenia ľudských práv. Vo svojich videách kritizoval kolumbijskú a venezuelskú vládu. Postavil sa proti mierovej dohode s FARC uzavretej v 2016 roku. Som aktivista, definoval sa v rozhovore pre New York Times. Urobil tiež provokatívne vyhlásenia o 15 000 ozbrojených mužoch v horách Medellín, čím narážal na pretrvávajúcu prítomnosť zločineckých štruktúr. Tieto tvrdenia vyvolali hnev u niektorých Kolumbíčanov a nadšenie u iných, čím rozdelili spoločnosť. V decembri 2016 roku vypukol škandál s novou silou, keď sa na internete objavilo video, v ktorom Popeye mával pištolou a strieľal do ulic Medellín. Ahojte bojovníci, som tu v uliciach môjho milovaného Medellín, aby som otestoval svoju krásnu Pietro Beretta 9 mm, hrdo vyhlásil vo videu. Strieľame si, je to bábika krása. Toto bolo flagrantné porušenie podmienok jeho podmienečného prepustenia, ale demonštrovalo to úplné pohŕdanie zákonom a vlastnou históriou násilia. Za fasádou mediálneho úspechu sa však skrývala temná realita. Popeye sa podľa správ venoval vydieraniu bývalých spolupracovníkov Pabla Escobara, ktorí stále kontrolovali časť jeho majetku. Vydieral ich, hrozil odhalením informácií alebo použitím násilia, ak nezaplatia. 25. mája 2018 roku bol Popeye zatknutý na základe obvinenia z vydierania a spolčenia sa so zločineckou skupinou. Zatknutie sa uskutočnilo počas večierku, ktorý usporiadal šéf kolumbijskej protidrogovej agentúry, čo pridávalo situácii iróniu. Dve rodiny z Medellín ho obvinili z pokusov o vydieranie ako súčasti zločineckej skupiny. Dôvodom zatknutia boli aj jeho vyhrážky prezidentskému kandidátovi Gustavovi Petrovi na Twitteri. Popeye obvinil Petroho prívržencov, že mu nedovolia hovoriť, hrozil im streľbou a že sa stane svätým bojovníkom pre Kolumbiu. Senátor Ivan Cepeda podal proti nemu formálnu sťažnosť za 6 zločinov, najmä za vyhrážky smrťou voči Petrovi a jeho prívržencom na sociálnych médiách. Generálny prokurátor Kolumbie, Néstor Humberto Martínez, vymenoval prokurátora na vyšetrenie prípadu, čo nakoniec viedlo k zatknutiu. Tak sa skončil krátky, ale škandalózny Popeyeho život na slobode. 4 roky od 2014. do 2018. si užíval slobodu, stal sa internetovou celebritou, zarábal skoro morpu, skromný príjem z YouTube, dostával nadšené komentáre od fanúšikov a vyvolával hnev obetí svojich zločinov. Ale staré návyky zvíťazili. Muž, ktorý strávil celý život v násilí a vydieraní, nedokázal zanechať minulosť za sebou. Zatknutie v máji 2018 roku priviedlo Popeya späť za mreže, tentoraz do väznice s maximálnou ostrahou vo Valledupare, jedného z najtvrdších väzenských zariadení v Kolumbii. Obvinenia z vydierania, spolčenia sa so zločineckou skupinou a vyhrážok smrťou politikom znamenali, že jeho život na slobode sa definitívne skončil. Ale väzenie už pre neho nebolo miestom, kde strávil mladosť, teraz bolo miestom čakania na smrť. Po mesiaci hospitalizácie 23. decembra 2019 roku z dôvodu zdravotných problémov bol Popeye prevezený z väznice s maximálnou ostrahou vo Valledupare do väznice La Picota v Bogote. Jeho stav sa rýchlo zhoršoval. Muž, ktorý kedysi naháňal strach tisíckam ľudí, teraz stál pred nepriateľom, proti ktorému sú bezmocní aj sicáriovia. 8. januára 2020 roku za úsvitu kolumbijské noviny El Tiempo zverejnili šokujúcu správu.
Johnovi Jairovi Velázquezovi bol diagnostikovaný terminálny karcinom pažeráka a zostávalo mu už len niekoľko mesiacov života. Karcinom pažeráka je jednou z najagresívnejších a najsmrteľnejších fóriem rakoviny s extrémne nízkou mierou prežitia v pokročilých štádiách. Choroba mu bránila v normálnom prijímaní potravy, ničila ho zvnútra, spôsobovala mu neznesiteľné bolesti. Popeye dostával paliatívnu starostlivosť na Národnom onkologickom inštitúte v Bogote, kde lekári mohli len zmierňovať jeho utrpenie, ale nie ho vyliečiť. Telo, ktoré prežilo 10 ročia násilia, vojny a väzenia, nakoniec podľahlo chorobe. 6. februára 2020 roku v skorých ranných hodinách vo veku 57 rokov John Jairo Velázquez Vázquez, známy ako Popeye, zomrel v nemocnici v Bogote. Kolumbijský väzenský a nápravný ústav vydal oficiálne vyhlásenie. Väzenský a nápravný ústav informuje, že John Jairo Velázquez Popeye dnes za úsvitu zomrel na Národnom onkologickom inštitúte. Odsúdený bol hospitalizovaný od 31. decembra 2019 roku a trpel rakovinou žalúdka. Tak sa skončil život jedného z najkrutejších nájomných vrahov v histórii Latinskej Ameriky. Muža, ktorý osobne zabil približne 300 ľudí a zorganizoval smrť viac ako 3000. Smrť na rakovinu vo väzenskej nemocnici pod ochrankou nebola smrť, akú si možno predstavoval v rokoch svojej moci, keď velil stovkám sikáriov a bol považovaný za jedného z najnebezpečnejších mužov Kolumbie. Príbeh Johna Jaira Velázqueza nie je len biografia jedného muža. Je to kronika celej éry narkoteroru, keď sa Kolumbia premenila na boisko medzi štátom a zločineckými impériami, keď násilie dosiahlo také rozmery, že zmazalo hranicu medzi vojnou a kriminalitou. Chlapec z provincie Jarumal, ktorý sníval o službe zákonu, sa stal stelesnením tej najstrašnejšej nezákonnosti. Mladík, sklamaný políciou a námorníctvom, našiel svoje povolanie vo vraždení. Muž, schopný milovať, si vybral lojalitu k pánovi nad láskou, zabil ženu, ktorú, ako tvrdil, miloval celou dušou. Toto je príbeh o tom, ako chudoba, nedostatok vyhliadok a stretnutie s charizmatickým zločincom môžu premeniť obyčajného človeka na monštrum. Popeye bol produktom svojej doby a svojho prostredia. V Medellín 80. rokov, kde bieda koexistovala s bohatstvom obchodu s drogami, kde bol štát slabý a kartely všemocné, si tisícky mladých ľudí vybrali rovnakú cestu ako on. Pre tínedžerov zo slumov bola práca pre kartel jediným spôsobom, ako sa dostať z chudoby, získať peniaze, moc, rešpekt. Escobar nielenže najímal vrahov, vytvoril kult lojality, v ktorom sa zrada trestala smrťou a vernosť sa odmeňovala. Popeye sa stal ideálnym produktom tohto systému. Muž bez pochybností, bez výčitiek, pripravený splniť akýkoľvek príkaz pána. Bol som veľmi lojálny k Pablovi Escobarovi, povedal, a táto lojalita definovala celý jeho život. Rozsah jeho zločinov však presahuje osobnú históriu. 300 osobných vražd, 3000 zorganizovaných, znamená, že na svedomí jediného muža leží viac mŕtvych ako v niektorých ozbrojených konfliktoch. Medzi jeho obeťami boli policajti a vojaci, ktorí si plnili svoju povinnosť. Politici a novinári, ktorí sa odvážili hovoriť pravdu. Konkurenti z iných kartelov, ktorí bojovali o ten istý čierny trh, ale väčšinu tvorili obyčajní občania, pasažieri lietadla, návštevníci nákupných centier, náhodní okoloidúci, ktorí sa ocitli na nesprávnom mieste v nesprávnom čase. 110 ľudí zomrelo na oblohe len preto, že kartel chcel zabiť prezidentského kandidáta, ktorý ani nenastúpil do lietadla. Bol to teror pre teror, násilie ako nástroj politického tlaku, úplné pohŕdanie ľudským životom. Po Escobarovej smrti v 1993 roku strávil Popeye 22 rokov za mrežami. Tieto roky nezmenili jeho názory na minulosť, naozaj sa neoľutoval. Áno, spolupracoval s úradmi a poskytoval svedectvá, ktoré pomohli odsúdiť politikov a kriminálnych bosov. Ale jeho priznania boli bez lútosti. Nič zlé som neurobil, opakoval znova a znova ako mantra. Jediný zločin, o ktorom hovoril s nejakým náznakom lútosti, bola vražda Wendy, ženy, ktorú miloval.
Všetko ostatné, 300 vražd, 3000 mŕtvych, výbuchy, únosy, teror, to všetko bola len práca, vojna, nutnosť. Táto neschopnosť rozpoznať rozsah zla, ktoré spáchal, z neho urobila nielen zločinca, ale symbol morálneho úpadku celej generácie, ktorá vyrastala v kultúre násilia. Popejeho prepustenie v 2014 roku sa stalo národným škandálom. Príbuzní obetí výbuchu lietadla Avianca, rodiny zavraždených policajtov, deti politikov zabitých na jeho príkaz, všetci sa postavili proti jeho prepusteniu. Federico Arellano, ktorý pri tejto katastrofe prišiel o otca, písal o 25 rokoch beztrestnosti. Ale kolumbijský súdny systém, bohatý na medzery a kompromisy, mu umožnil výjsť po odpíkaní 3/4 trestu. A to, čo urobil so svojou slobodou, len potvrdilo najhoršie obavy jeho kritikov. Namiesto toho, aby zmizol v anonymite, aby sa skutočne kajal a pokúsil sa odčiniť čo i len malú časť svojej viny, stal sa mediálnou hviezdou a zarábal na svojich zločinoch. Jeho kanál na YouTube so 600 000 odberateľmi premenil masového vraha na zábavu na objekt obdivu fanúšikov. Mladí Kolumbíčania sledovali jeho videá, komentovali ich, zdieľali, romantizovali éru teroru, bez pochopenia rozsahu utrpenia, ktoré spôsobil. Bola to zrada pamiatky obetí. Každé video, každý rozhovor, v ktorom Popeye s láskou spomínal na Pabla Escobara, bol pľúvancom do tváre tisíckam rodín, ktoré prišli o svojich blízkych. Jeho tvrdenia o lútosti zneli falošne na pozadí jeho otvoreného obdivu k pánovi a jeho krajne pravicových politických názorov. Keď mával zbraňou pred kamerou alebo sa vyhrážal politikom na Twitteri, bolo zrejmé, že väzenie ho nič nenaučilo. Muž, ktorý zabil 300 ľudí, nikdy nepochopil, že jeho činy boli zločinom proti ľudskosti. Zatknutie v 2018 roku na základe obvinenia z vydierania len potvrdilo, že staré návyky sa nedajú zlomiť. Aj na slobode, aj keď mal možnosť prežiť zvyšok svojho života v pokoji, sa vrátil k tomu, čo poznal najlepšie – násiliu a vydieraniu. Popeyeho smrť na rakovinu v 2020 roku ukončila tento temný príbeh, ale jeho odkaz žije ďalej. V Kolumbii sa stále diskutuje o tom, ako sa k takýmto ľuďom stavať. Pre niektorých je to zločinec, ktorý nikdy plne nezaplatil za svoje zločiny. Pre iných je to symbol éry, keď bola Kolumbia bojiskom a prežitie si vyžadovalo krutosť. Najnebezpečnejšie je však romantizácia jeho obrazu mladšou generáciou, ktorá nezažila tie časy a nerozumie tomu, čo znamenal Escobarov teror pre obyčajných Kolumbíčanov. Popeye sa stal postavou, antihrdinom, postavou popkultúry. Je to nebezpečný trend, pretože stiera hranicu medzi obeťou a katom, premieňa skutočné utrpenie na zábavu. Príbeh Popeya je varovaním. Varovaním, že chudoba a nedostatok príležitostí môžu ľudí priviesť k zločinom monštruóznych rozmerov. Varovaním, že charizmatickí lídri ako Escobar môžu vytvárať kulty lojality, ktoré premieňajú obyčajných ľudí na vrahov. Varovaním, že súdny systém musí byť spravodlivý, nie zhovievavý voči masovým vrahom. A nakoniec varovaním, že spoločnosť nesmie romantizovať násilie, nesmie premieňať zločincov na hrdinov. Pretože za každým Popeyeho videom, za každým jeho rozhovorom stáli skutoční ľudia. Obete, ktorých životy boli prerušené, ktorých rodiny boli zničené, ktorých sny zomreli s nimi. John Jairo Velázquez žil 57 rokov. Zabíjať začal v 18 a pokračoval, kým ho vo veku 30 rokov nezatkli. 22 rokov za mrežami, 4 roky pochybnej slobody a ďalšie 2 roky čakania na smrť vo väzenskej nemocnici. Jeho život bol venovaný službe mŕtvemu pánovi a ideológii násilia. Zomrel vo väzení na rakovinu v samote, zanechávajúc po sebe odkaz hrôzy, na ktorý sa bude spomínať po 10 ročia. 300 osobných vražd, 3000 zorganizovaných, 10 000 životov zničených jeho činmi. Toto nie je hrdina. Toto nie je postava na obdiv. Toto je jednoducho vrah, ktorý platil cenu za svoje zločiny po celý život a zomrel bez toho, aby kedy pochopil rozsah zla, ktoré spáchal.
Ak vás tento príbeh prinútil zamyslieť sa nad cenou násilia, nad tým, ako ľahko sa človek môže premeniť z obyčajného mladíka na monštrum, nad tým, aké dôležité je pamätať na obete a neromantizovať katov, dajte tomuto videu. Páči sa mi to. Zdieľajte ho, aby sa aj ostatní dozvedeli pravdu o Popajovi. Neokrášlenú ani romantizovanú, ale takú, aká bola skutočne. Prihláste sa na odber kanála, aby vám neunikli ďalšie príbehy ľudí a organizácií, ktoré zmenili svet niekedy k lepšiemu, ale častejšie k horšiemu. Pretože história nie je zábava. História je poučenie. A Popajho poučenie je, že násilie nikdy nezostane nepotrestané, aj keď trest príde neskoro, aj keď sa zdá nedostatočný. Skôr či neskôr si každý zaplatí svoju cenu.